No, kam teď? Teraz toto sme videli všetko, to sme videli. To sme videli. Kde mám ten meta? Ja musím vypnúť CAčko, počkaj. Už prechádzame na motokluby. Yep. To je pokrok ako po hodine a pol. To som sa opýtať, že kde mám ten metamfetamín, potom mi došlo, že to je. Prečo stojí vedľa nás? Nalavo, vidíš, ja neviem. A vrazili do neho. A potom sa portli preč, takže nie. Poď. Ja mám nejaký bôr. Dúfam, že vidíš aj ty, ako stojíš, hej? Áno, ja už. Dobre. Počkaj, prečo mám nejaký defend product? Asi ti ukradli tovar z bunkru, to sa občas stane. Ja to nemôžem poznať teraz. To vlastne len prídeš o ten tovar, ako som sa to zasekol? Čo máš navozené v bunkru, alebo odkiaľ to je? A neviem, že tam niečo mám. A tá policajná helina nad nami je čo? Kvôli čomu tu lieta? Prečo po nás strieľa? To není policajné. Ja vidím policajný vrtuľník. To není policajné. Prečo ho vidím policajný? Lebo je policajný, ale není policajný. Aha, jasne, chápem. Alebo to je proste nejaká policajná razia. To bude tým. A kde to máš tu? Tu niekde? Ja ho neviem trafiť. Čo, prečo idú po nás to? Máš niekde tu? Ale... Pod nimi. Môžeš sa trafiť? Pôjde, mám ich. Ja som na to. Odchádzam. Tento čo po tebe strieľa? Asi ich nemám. To je občas taká ako vedlejšia aktivita. Sice ako my si tu pozrieme byty, mieromilovne, ale boti nás nenechajú. Oni vedia, ako zatlačiť, aby to bolelo. Proste to odpal, ten prívez, alebo čo ti ukradli, a ideme ďalej. Rád by som, ale musím ich nestrieľať neskôr. A kde ho máš? Ja ho tu nevidím. A nie, práve. Oh. Teba to ako naviguje sem, alebo... No po mne to chce, aby som ich vystrieľal, alebo nie. Aha. Kde vraj som ich failol. Počkať. Aha, okej. Okay. Kde ma to spavnul? Práve som ich tu vystrieľal. Kde ma to spavnul? Dobre, no, je to tu čisté. Dojde po mne. Ty, kde máš to auto? Niekde u mňa bolo, myslím. Muslim, ja tu je. Muslim? Prečo som povedal Muslim? The cops have shut down the cocaine lockup, seizing the product and supplies in order to rush... Tam je jedno. Tak boli to policajti, na to na poster. Zrovanie si tvoje kokain. Zrovanie tvoje kokainové produkcii ti idú ničiť, chápeš ich? O čo im ide? Jo, ja tam mám totiž to ten oný kokain Tak, jedna dva. Pane Bože. Pohode. Sice to nemá bohu, aké brzdy, ale môže byť. O, to sa dá dozadu. Tak, kam point. Teď? No, okej. Okay. Však to nie je ďaleko, tu sme tam skoro boli, než nás vyrušili. To bolo nevedla. Ja tam totiž to vyrábam... A som na pozvu, nie? Do motoklubu. Jo, bol, mohol by som. Ja tam vyrábam lieky. A to sa policajtom nepáči, lebo... Vieš. Prečo stojíš? Business. Aj ty to tak vidíš? Už ne. Vyrábam teda, no chápeš, tým veľkofirmám, ktoré vyrábajú lieky, berem robotu. To sa policajtom... Au? Jasne, chápem. To policajtom nepáči, no. Prečo ideš pešo, však si bol v dodávke? Si ma vysypal. Ako som ťa mohol vysypať z dodávky? Nepýtaj sa. OK. No, čo tu máme? Prečo sa vyšiel skôr ako ja? Nemáme tu absolútne nič. Aha, tak tí policajti ti to doslova vybielili, ako tak vidím. Tak na, počkaj, zavoláme policajtov, že ťa vykradli. Kde to máme? Počkaj, ktoré číslo sú tie služby? Jo. 911, počkaj, schválne ich tu zavolá. Toto nemôžeš nechať len tak. To... Dúfam, že si to mal poistené. Volám policiu, počkaj. Čakaj tu. To je ako policajt. Myslíš si, že tá dodávka má prestrelené okno, aniž mu to neurobil? Ona je seriózne pancírová. Ako ty si úplne kľudný na to, že ťa vykradli, ja už to volám policiu. Ona je seriózne pancírová. Poď, ideš vypovedať, už to na ceste. Vidíš, že je pancírová? Vidím, ideme vypovedať, poď. Hľadaj ich, už by tu mali niekde byť, počujem ich. Hneď vedľa máš vykradnutý sklad. Môžeš nastúpiť dozadu? Čakám na tú policiu, ty vole. Tu ide o životy a divaj, jak to oni flákajú. Á, už ich vidím, už idú. Počujem sirenu... Á, už idú. Poď, spíšeme to, dáme zápisnicu a čo skoro ti ten tovar zase nájdu. Tak, tu ich máš. No, oni to obzrú a my môžeme ísť. Oni si to už zapíšu všetko a... Môžeš mi nastúpiť? Ja držím F-ko.
Dobre, Jo, aleluja. jedem. Prečo idem sem, Prečo keď nemáš? vypli sirény a idú ďalej? Aha. Lebo tu nič nenašli. To, že som ťa Aj trikrát tak. zrazil, to si nikto nevšimne. No, kam ideme teraz? Wow. Jak to, že máš oranžový waypoint? To vidím prvýkrát. No, fialový. Však lebo som tvoj, oný, prezident. Aha. Zaujímavé. No. Teraz ideme... Neviem, ako by som ti to popísal. No, ono totiž to ten biznis s tými liekmi vynáša strašne veľa peňazí. A ono tie peniaze sa musia nejak spočítať a takto. Proste mám firmu, v ktorej počítame a triedime a... Prečo som narazil bokom a odletila mi kapota? triedime, čistíme a takto peniaze, hej? Triedime, čistíme a takto peniaze, hej? Ak by to vyzeralo ako nejaký nelegálny biznis, tak to... To sa ti len zdá, hej, ako. Jasne, ne, neviem, jasne. Čo si o tom myslíš. Jediný legálny biznis som tu zatiaľ videl tie... Nezapadli sme v tejto jame niekedy s nejakým autom. Určite minimálne raz. Také... Jediný nelegálny, oni si tu mal zatiaľ tie auta, no. A to nie je nelegálne, ja proste... Kapíš? Povedal si nasať si masku, tu na je to nelegálne. To by bolo povedané. Jo, inak zase sa tu všetci flakajú. Tak, no, fajn. Toto sú profesionálne stroje na počítanie peňazí. Mhm, ten jeden notebook na tom stole. To je prepojené so všetkým. Vyzerá ako práčka, by som povedal. Jo, tam tie peniaze čistím, lebo vieš, ono to prejde veľa rukami. Ty dávaš peniaze do práčky? Je to špinavé, nehygienické, ja to proste dezinfikujem. Oni sa nerozpustia, alebo sa im niečo nestane? Nie, to je, peniaze sú plastové. A tu na toto, čo si urobia? To už je tá finálna počítačka potom. Ono sa hrá na telefóne, chápeš? Fú, ale hodne ich to máš, tak vidím tie košiky. Jo, a to včera som odvážal akurát ďalšie. Aha. A toto sú čo, ako kartony z pizze, alebo... Musím ich nejak živiť, nie? Prečo som ťa videl, že si len tak proste zmizol? Ja neviem. Pozrel si sa do steny a potom si zmizol? Jedem dál. Cez seba. Jedem. Tak, kam to bude teď? Víte, o ulici vedľa vidím nejaký. Á, táto tu je. Táto? Táto. Ahoj, táto. Zastavka. Zastavka? Kde si volá, keď sme išli za autobusmi? Videl sa tam, jo, tady to. To je v tej uličke, podľa mňa. Aha, to je tu. Zastavím rovno pred tým, ale podľa teba je to v uličke. A ten kávuč vonku to je ako štýlové, to musím uznať. Vespucci Beach Club, Beach Clubhouse. Tátos. Ten kávuč vonku Dressing. To je... No, vieš, keď niekto odíde ožraný, tak... Aby sa mal kde vyspať. Odíde ožraný. Ježišmarja, to čo to mám? Wow, ukáž to. No, máme tu nejakú americkú klasiku, ako vidím. Ja si myslím, že je čas zmeniť štýl. OK, ja tu mám maximálne ale kovboja, ak ti to stačí. Alebo Big Triggered. Jo, no, prečo no. moja... Čo tu máme? Prečo môj clubhouse vyzerá ako dielňa a tvoj clubhouse má aj normálne čašničku a všetko? To je na poschodí. Tu jo, kudy. Tu je oný, tu je stôl. Bože, ja som vidieť tie motorky. Tu je bordel nejaký. Motorky si potrebujeme nakoniec, odchádzame potom s motorkou. No. Tu nám mám veľmi pohodlnú, no sa mať nechodí. Už som tu. Tie porno plagáty mi vysvetlíš Hovorím, že tam ako? Nechoď. Okej. Okay. No, poď sem na poschodie. Je, ani sem nechoď. Kde som schodil? Ja to chcem vidieť, čo tam je. No, bordel. To si nevšimaj. Povedal, však tu máš iný bordel. Toto vyzerá ako tráva. Ale to určite Áno, to nebude. Je tráva. Ja totiž to... Na lekárske účely. Nie, ja vlastním golfový klub a keď kosím, tak to balím do takýchto Aha, balíčkov. Aha, je takáto tráva, jasné. No, inak tieto rolky, to je to ale, to vyzerá to... A teplinové masky to máš na čo v tej poličky? To je dekorácia. V tej poličky. Inak toto je Jolanda, hej, zoznamte sa. Hej, už som ju videl, už sa poznáme. Dobre, teraz môžeme ísť na tie motorky. No, tak to ma zaujíma. Á, toto bolo cyklistická turistika, špeciál s duchom. A na ducha sme boli aj nedávno. Tak. No, a tak pár motorek, toto je asi pre jedného. Deadlineovka, kamo, deadliney sme dlho nehrali. Je tu pre dvoch. To je pekná, wow. Je pre dvoch? Á, opresor, tak tu ho máš nakoniec. Jep, niekam som ho dával. Môžem skúť tebe? Jo, môžem. Paráda. Paráda. Jedem. Človek no. je normálne vďačný, že daj nie motorku, čo je prduch.
No. Tak, čo máme tu? Tu napríklad pestujem práve tú lekárskú marihuanu, čo si hovoril. To nie je ten golfový ony? Nie, to je niečo iné, tu na... to je lekárska mariška. Ja mám niečo takéto podobné, ale ja tu mám sadinice, hodím si tú helmu na zem, hej. Spod prv by som vytiahol klobúk na hlave. To sa nauč. V tejto časti môžeš vidieť práve tú lekárskú Vidím, marihuanu. Vidím, že tu nám máš aj marihuanu pre netopierov, tak to pekne zo stropu. To už ju suším. A Aha. tu na už dovážam práve ten trávnik z golfového ihriska. Ja ho používam točiť ako hnojivo, vieš. To rozsypám do tých kvetináčov a týmto hnojím. A inak neviem, prečo sa títo tak strašne ulievajú stále, ale nemajú čo robiť. Len toho by som prepustil, je taký nedôvod. Ja by som ich všetkých prepustil, ale... Bandalína. Dobre, všetci si vedomi toho, že sme akorát skončili s mestom a to už točíme 2 hodiny? A to nás ešte čaká vidík? Bože, a jachta, a facility a... A jachta, a bože. Ježiš, ešte tu na toto. No, tam si svoju hlubu ajme. Tak sme ešte neskončili s mestom. To si vlastne spomenul. Čo tam máme dál, Sherlocku? Mám tu... Auto tam. Čo? Tie auta sa spawnujú celkom čudne. Mám tu výrobňu na sirupy pred odkašľu. To by som občas potreboval. A spolu so sirupmi sa tam vyrába práve tá Viagra spomínaná. Pre osobné účely? Hej, nevyvážam. To všetko spotrebovávam sám. Práve preto tam sa vyrába spolu s ňou aj ten sirup od kašľu, lebo ten práve Aha. predávam, vieš, tak aby to malo aj nejaké výnosy. Ja, tak práve preto máš toľko tých asistentiek, hej. V každom dome jedna. A upratovačiek aj. A upratovačky mám v každom dome. No. Nechcel som ti ukázať všetky, tak iba z jednou som to zaznamenil. Neboli sme už tu na náhodou v garáži a v sklade? To bolo u ulicu vedľa. Jo, a to bol také problém ísť rovno sem. Áno. Aha, okej. Okay. Lebo to by som musel rušiť cihoučko a zakladať sa to. Nesúvislo by to, chápeš? Tak, to máme tu na tom šrotisku, je, či čo to tu je. Áno, aby to bolo také tajné. Lebo tiež biznis so sirupmi je teraz celkom ako taký... Z Viagrou. Viagra je moja, kľud. A tie sirupy to... Vidím, a máš to celkom ako čistotný. Tu na tento vec, do ktorej to leje, tak práve to robí ten sirup, to mieša. A... Tu na tento vec? A tu na môžeš tam vidieť, napísané, ak mi rozbijajú tie... Monday, Thursday, on tam má dni. V pondelok makal a potom, počkaj, čo tam je. Outgoing, incoming, dívej, to tam všetko píše. A Friday ešte nemá dokončený, dneska je piatok? Čo je zladie? Kámo, to je seriózne podľa dní, dneska Aha. je piatok. To je jaký DTL. No, ale to je náhod. Zhoda náhod, čiže si myslím. No, proste tu destilujem tie sirupy. Počkaj. Zapíše tam niečo? V jednom môžeš vidieť pre dospelých a v druhom pre deti. Aha, aha. A na druhej strane tu narobím práve... možno ti to bude pripadať akože to je veľa, ale... Tak to akože je potrebné. No, ako Ježišmarja. Najmenej tuto, to je všetko pre osobné účely, hovoríš, áno, že? Áno, áno. Aha, vidím, že ideš celkom ako hardcore. Ja som kaňa, to je, ale to je pohode. Nedopísal to tam? Nedopísal. Nehovor mi, že teba neboli zadok každý deň. Ja iba občas. Až toho počítača. Nebola pred chvíľou noc? Jedem. No. Ja si nasadím helmicu. To by som sa musel zastaviť. Jo, jedem. Ďalej tu máme... Jo, ideme od konca. Od konca? 1,6 mili? Ale od konca akože facility. Aha. Chcem zmeniť tú motorku ešte. A je to najbližšie. To kontajnerná motorka? Není to ten Hillcliff, či jak sa to volá? Jo, Cliffhanger. Hill Climb Racing? Cliffhanger, to som chopil. Bol som blízko. Au, ty si ma stratil? Počúvaj, dobre čo pri dopade ja vypadnem, ale ty... To čo bol? Au, parádne, ty ma stratil.
Parádne predná, ale odproženie nemá, ako to ty myslím, to sa musím postupiť. Stratol si oboch. Auty si nás stratil, by som iba to povedal. Ako... Prečo tam je ten vlak? Čo to robí vlak? Teraz tu musí byť ako vážne. Keď ho chceš, tak nie. Kto ho tam postavil? Auty si ma stratil. Že ty ideš do facility. A čo som hovoril? Ja neviem. Že ideme od konca. A však, lebo facility bola posledná pridáva. Aha. Je čo? Vy smart. Aui. Ježiši Kriste. Čo sa deje? Ja sa dívam do mobilu a zrazu... Ty... Jak si sa sakrát dostal z tom od... Ok, to si musím pozrieť v tom videu. Škoda, že som sa nedíval. Zrazu sme niekde v kopcoch a potom z ničoho nič sa osvetneme na vrcholku nejaké veže. Kamo mňa chvôli brucho. Kokos. No. Nie! To je normálne teleportovací telefón. Pokaždé, keď sa tam pozriem, tak sme na kreatívnejšom mieste. Dobre, že ideme do lietadla, lebo potom už neviem, kde by sme sa ako objavili. Počkaj, ja si musím zavolať Marmušil. A musíš ísť asi prvý, neviem teraz, či ma to nedá do mojeho. Ako je možné, že som zničil vozidlo a nemusel som za to platiť? Lebo som ho asi zničil ja, vieš, mojou váhou, keď som to vtiahol ku dnu toho jazera. Môžeš ho prestať mlátiť? Okej. Okay. Jak ťa môžem? My sme neboli v CEO? Nie, my sme boli v MC klube, ktorý som zrušil. A to tam ťa môžem zabiť, keď som spolu? Ja som ho zrušil, tak asi áno. Je takto, to potom šikovné. Okej. Okay. Pozval som ťa? Hej, už som prijal. Som mohol prijať, keď som ťa ešte len teraz pozval. Už to mám prijaté. Nevadí. Tak ideme. Tak tam behni, ja dúfam, že... Teraz mi vyskočil, že si asociate. Asociate? Som asociate? Nie, asasín. Asociate. Ja chcem byť asasín. Ja počkaj, to je iná séria. Pane Bože. Au! Dáš ma tam, či nie? Tak ja už tam idem. Jo, aha, už. Ja si myslím, že tu na to všetci kontrolme. Pravíme hodne času, čiže to by si mohol len tak zrýchla prebehnúť, nemusíš detaily. Ja už som to prebehol. Ono to má aká scénu, scénu. Ja som videl, že sme sem vošli spolu, ale ty tu nie si a teraz si sa sem portol. Ja som prišiel svojou kapsenou, vieš, lebo ja mám rád svoju. Tak, to čo máš za oblečenie? Športové, konečne som si zohnul. No, čo to má? Ja si myslím tiež, že... Čo to má nemeckú vlajku na sebe? Čak to sú Rusi, nie Nemci. Alebo ruskí Nemci, alebo nemeckí Rusi. To je otázka. No ale tak mohli by si prebehnúť facility, pretože ty ho máš inak. Hej, ideme. Počkaj, a hen tam máš čo oproti, vidím tam nejaké APCčko, vidím tam... Mám tam všetky vozidla z gunrunningu. Tak ako aj ty máš. Šikovná vecička. Jedem. No. Jedeme Avengerom? To asi nie. Bolo by to rýchlejšie. Nie, nebolo. Jak si sa odrazol od tej skaly. Kam ideme ďalej? No ja neviem. Je to tvoja prehliadka. Som zapol recording? 5 epizódová. A tu máš ty Clubhouse, tak najbližšie máme tu. Definuj, čo je... Hangar. Som to povedal. Ježiš, to je až na Ford Zanku to. Ako portačím lietajúce vozidla, mi povedz. Ja ho nemôžem nič robiť. Hovorím ti, vypí konečne ten Red Bull. No tak, vypí to už konečne. A rank up za to, že sme pretočili vozidlo. Jo, letíme. Pohodi. A sleduj ten triček, čo dáme, hej? A ideme. To bol ten triček? Jop. Wow. Wow, it's so amazing. Amazing. Tak to bol ten triček. Jak sa ti sakra toto podarí? To bol ten triček. Ja to bol on, tam bol delay nejaký. Kamo, ty si sa mal ešte pozrieť do telefónu. A potom zrazu by sme boli na streche. Jop.
Tak, fajn. No. Prší nám, tak jdeme donutra na těch. Máme, chčí nám, prsně tak, chčí na kapucu. Já si musím změnit sportové oblečení. Máš tam aj prší plášť? Mám tu něco také do dažďa. Ja. Lol. Musíš sa mi to načítať, lebo si prišiel. Aj mne. No. Kriste, rádi, čo sa toľko trvá. Čo tu je? Moc no, veľa lietajúcich vecí. Tak, style a... Čo robí ten titán? Toto niečo takéto dažďa som hľadal, fajn. Čo tu máme? Tu robí ten titán. Wow. Ako ty máš bambušku, aj ten nový stíhací bombardér, ale ako si tu dáš titána. Ty to môžeš aj meniť, lenže tam je pokaždé loading, tak to sa mi nechce pozerať. Ale môžeš aspoň prečítať, čo máš ešte na sklade. Ideme k loading, prosím ťa. On to znova tak renačíta ten hangar potom, keď tam niečo zmeníš. Čo tam máš ešte okrem týchto v tom storyči? Môžeš sa otočiť? No, aha, tak nič. OK, tak to menia sa budem uchvatne pozerať a obdivovať. No, ja už som to leftol. OK. Inak vlastním všetky lietajúce veci, ktoré tu sú. Lebo však čo ja nevlastním. Tie lešenia sami chodiť asi nechceš, že to vlastne má ani význam ukazovať, je to klasický hangar. Už to flákame dokonca, všimol si si. Bereme helinu asi, že to bude lepšie. Toto bereme. Aby sme s tým ešte dokázali aj odletieť. Tento, pod tento, to je helina aj lietadlo. Myslíš ten, do ktorého nastupujem, že? Asi, hej. Ale z druhej strany, no tak do ťa vidíte, okej, okay, idem. Počkej, čo? Ty si zaprave teleportoval cez to? Jo. To sa nič. Neviem, no to majú boosty. Kam teď? Bunker. Ešte sme neboli v bunkri, na jachte a na ostatných pracovniach tvojho motoklubu. A tuším, ti spadli nejaké tašky alebo niečo. Boli sme na všetkých pracovniach motoklubu. Hej? Hej. Takže bunker a jachta. Jo. Musíš bombardovať. Baví ma to. Neklep sa nejak tá obrazovka. Kámo, divej. Bombardujem ten most. To mi pripomína oné misie z Mafie 1. Mafie jednotky. To boli ale vzducholode. Aj. Ja som to nevidel prejsť na tej extrémnej jazde, či čo tam to bolo. Tam bola myslím iba jedna možná cesta, na ktorej sa to dalo prejsť. Došli bomby. Čo mu robil? Došli bomby. No si chcel zatvoriť ony a nie otočiť toto. Hm. Portu. You have run out of bombs. What service are you looking for? Can't handle the heat. Skáčeme? Nie, pristávame. Myslíš, že to vie plávať? Ne, nevie. Jaký, nie, nevie. Nechcelo sa mi zase plávať na pevninu, vieš. No boha jeho, tak ja teda idem. Ježiš, takým vyskočí. Wow, pozor na stromy. Počkaj, povedz mi, že máš ten hangar či bunker tu. Prečo si sa zabil? Rozsakal som sa o korunu stromu. Jo. To je tiež taký geniálny nápad na výsadok rovno nad stromami. Kto ti kázal robiť výsadok? Ja neviem, proste to bolo také spontánne, že som išiel. Neviete, zase som pod útesmi, tu na typek stanuje. Ale ja už som v bunkri. Tak, už som tu aj ja, ale daj mi invite, aby ma to nedalo do môjho. Super. Merci, no. Očko, nemôžete to dať do tvojho. Myslím, že môže, ja neviem presne. Á, autička, idem asi tvoj ime. Nech sa mi... Nechce jasť. Čo robíš? Nech sa mi nechce jazdiť. Vysvetlíš mi, ako sa sem dostal ten kamión? Tak ten v tom meste bol môj, ja som ti to vravel. Nie, nebol. Ja som tam mal tú modrú značku. Tu tam mám tak trošku bombardovací vozíček. Myslíš, že bombardovací? To si nevšimaj. Tu na je generátor na filtrovanie vzduchu. Jasné, ako osvetlenie a takéto veci. Klasika, to všetci poznajú, jasné. Au. Nezraziteľnú lampu, to tiež poznám. No, naľavo nič není. Nie sú tam plameňomety a tieto veci. Ja ich tam nevidím. Jo, tu na... Strelnica. Strelnica, jasné, tam je trezor pred nami. Pamätám si, ako som v mojom bunkri kupoval tú základnú strelnicu, vtedy som ešte nebol taký zahojený peňažne. A potom, keď som získal tie peniaze, tak celý s radosťou som si kupoval tie biele one, aj keď som to v živote nepoužil. Počuj. Sleduj, ako s tebou vydrobím teraz. Jak pán. Tak, čo tu máme ďalej? Tu je nejak pracovne nejaké... Ešte nemáš dokončený research? Nie. Tak to povedz skipnúť zrazu, keď sme tu. Nemám supplies. Skipnúť to môžeš, iba ten ďalší nezapneš. Nie.
A aj tak tam trvá nejaký, tak si odrazu aj kúpte supplies, nerobíš, že na to nemáš peniaze. A tebe to je už za polovinou, to už Nemám? musíš mať pekne dlho toto. Nemám? Miliardy Ja, máš. fast track. A vidím, že tu máš, ale nemám. Vidím, že tu máš ďalšie paintballové, one, zbranie. Hej, no však tu na ich vyrábam. Teda airsoftové. Tu na ich vyrábam. Paintballové. Ja, ty ich vyrábáš, aha. Vieš o tom, že tieto hodiny idú presne? Poď sem. To je pekný. Počkaj, kúpim sa plesť. Detail. Kde si? Hej? No to postelou tie hodiny ti idú presne. Prečo je to kreslo také roztrhané? Vieš sa. Otvor sa telefon. Lol, a fakt? Sranda. Dobre. To je vietrák, čo nejaký... tu máme dál? Tu na nalevo mám sklad, kde skladujem tie airsoftové zbranie. Sklad, kde to skladuješ, áno. Môžeš sa pozrieť, tam sú nejaké otvorené bedničky, tak tam vidím, sú tie airsoftky. Vidím, že toho tu je kurva hodne. A to sú všetko airsoftky, hej? Hej. Je mi to úplne jasné, tu nás sa dokonca rozplanujú pred mojimi jo, očami. Jo, vidím aj ja. Čo to sakra má byť? GTAčko. Aha, okej. Okay. Čo zapýtaš? Jo, to je pán, ktorý to stráži. Kadeľ sa ide von? Kam bežíš, že ide odtiaľ to? No. Tak ja ti tu počkám. Aha, tu. Ja, tu boli tie breže, ja som si nechomol, že to je otvorené. Tak, to je zojky, áno. Skoro mechaník. To je ďalší pán strážny. To ja si všetko, môžeme ísť. Jo. Teraz sa spavňame v tej heli. A... som parkoval rovno pri ňom. Teraz ešte jachta a potom čo? To je všetko. Neverím, my sme to skúšali do dvoch hodín. Fak? Som jedna. Ani mne. Na niečo som musel zabudnúť. Kde? Kde ťa pláši? Na pláži úplne. Nevadí. Ježiš, to mi zase volá. Nechoď do bunkru, prosím. Ja som rovno na tej značke. OK. Letíme. Ledva som sa zmestil. Ja strom si nevšimaj, jak som pokusil. Kde je moja jachta? Nebýva náhodou v týchto miestach? Kde je moja jachta? Kde mám jachtu? Môžeš mi povedať? Prečo ju mám tam na severe? Odkedy ju tam mám? Ja ju tam mám. No ty si ju tam mával, ale prečo ju tam mám ja? Hej, ani o tom neviem. Ono tu mám minigeny. To čo je zaplešený pod nami? Na tej vode? Jaj, to sú na skutre. Vymni si, jak má pekne schované kolesa to lietadlo. Také. Tam len zasunú to proste. Tu máš jachtu. Wow, ten mám čiliad napravo, aký z tejto strany. Majestátny. Ja tu jachtu vidím, nemusíš ísť ku nej. Ja mám jachtu. Mne sa páči, keď je takto čisto biela, taká klasická. Jo, tento mám čiliad. A máš tu niekoľko mám čiliadov? Za to tá tvoja taká farebná, taká extravagantná. To je pekné, že tebe sa páči čisto biela jachta, ale moja jachta ma pripomína Titanic ešte zo špeciálu spred 5 rokov. No, taktiež ho môžete nájsť v playliste, ktorý je dolu v popisku videa. Ktorý je nedotočený a len tak zastrihaný. To šli zábery, vtedy sme dostali bany a za to nemôžem. Hej, som na jachte. Tak, a skoro je bez zranenia. No, čo tu máme? No... lietadlo, ktoré tu práve pristalo. Jacuzzi, dive sa. Kamu, ja som tu pristal, lol. Jacuzzi. Tu Gogo natáčal videoklip, nie na tej tvojej jachte. Hej, ja som bol prenajal vtedy. To bolo v tejto jacuzzi, myslím, že? Yep. Ja som si to myslel, je taká podobná z toho klipu. Ja mám nejaké divné farby. Neviem, či to je tým monitorom, čo mám náhradný, alebo čím. Ale ja mám pocit, že tá jachta je zelená. Aha. Ja ju fakt vidím zelenú. Nevadí. No inak... Počkaj, ja? Wow, what? Však ono je čisto čierna. Tu na zozadu môžeš vidieť, že to je Titanic. Je to originál anglická loď. To sa tak odráža od tej vody, no, alebo ja neviem, čo s tým, ale tiež to vidím tak zelené. Ja neviem, od čoho sa to odráža, ale tiež to vidím zelené. Yeah. Mhm. Je to teda Titanic, no, UK. Preto má zlaté zábradlie a takéto veci, preto je celá čierna. Ja som skočil do vody. V župane. Išiel som si zaplávať županie, to chceš. Nepovede. Našťastie je príliv, takže v pohode vyskočím. No. Čo tu máme ďalej? No, poďme sa pozrieť do interiéru Titanicu. Na tým by sme to mohli aj zapíchnúť. Presne tak. Vole, pol jedenástej a my tu zase gamblíme, kde to... Zapichneme to tým, že sa spijeme... Schlastáme. Spijeme na Titanicu. Vidíš tú telepatiu v tom GTAčku? My máme telepatiu všade, bohužiaľ. Potom to aj tak vyzerá.
Tak, fajn. Tu mám No, zase na hej. krabičku. Blonska a ty kráso, hen ten... No to je jedno. Kámo, veď vrtule vidíš cez strop. Všimol som si. To som aj nevedel, že na tom strope sú okna. Aha, tiež som si to všimol teraz. Tak ty si tam by od nie, ja si to tam vyskakujem. No ja tu budem polkovať, ale chcel to nejaký outfit zmeniť ešte na záver. Jo, to by bolo možno fajn. Takže... Je také opilecké. Čo také... Kolonista. Luxury, normál, neviem. Ja neviem, čo tu všetko mám. Black je čo zase? O, môže byť. Tak, fajn. Je to teda všetko, hej? Si s tým 100% neistý. Yep. S tým. Som si s tým istý. Pravdepodobne sme na niečo zabudli, ale sere bez. Ja tu nemám žiaden normálny. Neblikaj tam s tými outfitmi. Jo, tak teraz si mi dal úplne, že čo mám... Jo, to je ono. Teraz mi môžeš povedať, že nemám blikaj. Teraz si mi dal úplne, že čo mám. Teraz mi môžeš povedať, že nemám blikaj. Neblikaj. No dobré. Tak ak sa hovorí, epizódy venované tebe, tak si môžeš povedať outro, aby sa nepovedalo. Ježišu, ja už zase. Hej, mne sa nechce, ja som už ospalý. Takže ďakujem za pozornosť pri tomto videu. Rád by som bol keď si dám like. Ja si myslím, že pripili sme si dostatočne. Už by sme, ja si... Hej, už tento tu už má dosť, čo nenalievať. Takže sa majte. A čaute. A čaute. Jak ťa hádiu.